Pán Spišek, aké teda zúčastnili ste sa výboru, vypočúvania pána Zuriana, ako to hodnotíte, aké sú vaše dojmy? Moje dojmy sú také, ja som položil pár otázok, na tie som dostal v celku uspokojivú odpoveď. Ostatné otázky boli všelijaké, aj vecné, aj nevecné. Reakcie pána Zuriana boli vždy korektné, vecné. No a nakoniec musí rozhodnúť pán minister, lebo tento výbor a toto vypočutie je vlastne určené preňho, aby sa on vedel rozhodnúť, či si zvolil dobrého alebo nedobrého kandidáta. Ak sa rozhodne, že preňho toto stačí, tak ho navrhne, vláda schválí a potom on bude niesť tú zodpovednosť. A vás osobne presvedčil pán Zurian? To, čo mňa presvedčilo, nie je teraz podstatné. Podstatné je to, že mal nejaké svoje tvrdenia, svoje predstavy a my sme opozícia. My budeme sledovať, či tie predstavy opozície alebo tie jeho plány sa korektne realizujú a keď náhodou nie, tak sa ozveme. Ďakujem pekne za rozhovor. Uh-huh.